môj kanál. Vy už viete, pozrite možno ten nový video, ako sme bili sa, ja neviem, aby ja som ho vymazala. No za 3 minúty už ho vymažím, hej? Môže to ešte kričilo, aby to posмотреть, ale to je. To bol 3 sekundy už mohlo kričiť. Ja ho vymažím, to bol to je jeho miláček, hej? A teraz budeme robiť nevý kluk, hej? No ja som nevedela, ako sme, ako to ona prvé začala. No i tam je trošku smieškajúci, aj vy sa tam môžete trošku posmať. No a on až celý ďus na mňa vyhodil. Tak. A ja teraz nebudem robiť prank. Tak zajtra vyjde už nový vlog a ja budem len robiť pranky. Alebo zajtra ju budem len ignorovať, hej? No teraz chcela som vás stretnúť, nie? Bo ja som nerobila dávno vlogy. Lebo išla som v Turcu a aj Paríž. Lebo som tam robila vlogy. Môžete aj si tam pozrieť, ako som robila ja vlogy. No aj som išla, aj doma som už prišla. To za minútku, ja som chcela len sa s vami stretnúť, hej? Prišla som a Klaudia povedala, že ona už robila 100 blokov. 100 blokov. A ja neviem, ja som prišla, teraz som doma. No, Klaudia už môžem vám ju ukázať. No, nezabol. Klaudi! Počkajte, mi poď. Papíry začína na lepidlo. Nekádaj. Už ide Klaudia. A bylo kádejte, a bylo. Ako sme domov prišla po sebe. Domov prišla, no, ja som chcela sa niečo ukázať. No, ahoj. A toto je jej brat. Bylo? Čo je nošči čuponi? Vidíte. A už mám Orendy preku. no, postavte like, podpíšte, také malé som Byla v kádej až krokova. som unavená. Postavte like, napíšte komentár. Aká je Klaudia, či sa ich dajú alebo ignorovať. Ja pozriem nový. Nešmite na to, postavte like, podpíšte sa na mňa a sem paká. Kinžo, žalúdky a nuke.